Zuzana Vargová. Teší ma. Vítajte v našom lekárskom týme. Ďakujem. Vítajte. Nová posila sa zíde vždy. Ďakujem veľmi pekne za privítanie a dúfam, že budeme skvelý tým. A ako som včera spomínal, mal by som hneď taký nápad ohľadne môjho oddelenia. Ako som spomínala včera ja, možno by bolo lepšie počkať, kým sa vám skončí skúšobná doba. Áno, ale tu ide o deti a pokiaľ ide o deti, mali by sa problémy riešiť čím skôr. S tým, myslím, všetci súhlasia. V súčasnosti máme krízu dostupnosti pediatrickej zdravotnej starostlivosti. Rušia sa obvody. A práve takto prišiel o ošetrujúceho lekára jeden detský domov. Zhodou okolností je v našej dostupnosti. Navrhoval by som, aby sme tento domov vzali pod našu starostlivosť. Tak ak si myslíte, že na toto budete mať kapacitu, ja osobne nie som vôbec proti. Práve naopak, môže to byť veľmi šľachetný čin. No, absolútne. Deťom treba pomáhať. A ja mám osobne veľkú slabosť na všetko, čo sa týka detí. A nehovorím to len preto, lebo som istého času ako matka sama zlyhala. Ja rozumiem vašim dôvodom, aj citovým argumentom. Lenže táto nemocnica je nad štandardom pre istú klientelu. Štátne zdravotníctvo tým deťom určite pomôže. No tak, rozhodnutie je samozrejme na všetkých. Ale myslím si, že každá solventná firma by mala mať vo svojom programe aj starostlivosť o sociálne slabších. A ak my niečo také nemáme, možno je čas, aby sme to začali robiť aj my. A teraz prepáčte, ale ja už mám pacientky. Tešilo ma. Súhlasím s tým, že toto je prípad pre štátne zdravotníctvo. Martin? Nemyslím si, že v tejto veci sa musíme rozhodnúť hneď. Rozumiem argumentom na oboch stranách, ale momentálne neviem odpovedať relevantne. Ak by ste potrebovali viac informácií, mám pripravené podklady, ktoré by vám mohli pomôcť sa zorientovať. Nechajme doktora Tomana, aby sa rozhodol sám za seba. A ako som hovoril, v tom domove je 40 detí. Dieťa je v priemere chore za rok maximálne 6 krát, a to hovorím len o predškolákoch. Vyšetriť pacienta trvá pol hodinu. To robí dokopy 120 hodín za rok. Spolu to je maximálne 10 pracovných dní a ja som tých 10 pracovných dní ochotný odrobiť zadarmo. No, nebudem vám hovoriť, že ma to nezaujalo ako po ľudskej, tak po odbornej stránke. A tie výpočty to musí presvedčiť aj ostatní. No, pôvodne som mal pripravenú emotívnejšiu prezentáciu, ale keď si dobrá vec vyžaduje presné čísla, tak dám vedeniu presné čísla. Ale som presvedčený o tom, že starostlivosť o detských domov nebude pre nemocnicu žiadna záťaž. No pozrite sa, čo sa týka mňa, tak si môžete byť istí, že máte môj hlas. A skúsim to vybaviť aj u pani riaditeľky. Ďakujem, veľmi si to vážim. Dobrá práca. Ďakujem. Dominik. Vy ste z detského domova, však? Áno. Teraz je to už len na vás. Viete, bol by som nerád, keby mi pani riaditeľka vyčítala, že som spravil chybu. Áno. O to sa nebojte. Krásne, že ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.